Čaute, ja som Minecraft člen Stevie a vás vítam u môjho nového videa. Dneska je to video z Minecraftu opäť, ale hrám s X-Rayom. Áno, a tam vidím kravu, tam vzadu. No, neviem, či to má byť zrovna ľahké toto dohrať, ale zatiaľ dosť dobré. Poď, jes, tak... Idem potom ťažiť. Potom idem ťažiť. Yes, poď. Umri. Ne. Mne sa to tuším chvíľu lagovalo. To čo robí tá kráva? Yes, konečne. Poď. Nice. Poď. Nice. Nice, dobre. A túto dáme na veľa hitov. Ňom. Yes, yes. Yes, dobre, dali sme to. Poďme teraz na prasa. Hej, ale tam vidím. Tam vidím toho. Kuslivca. Neviem, či to je zrovna najlepšie. Fú, ale zatiaľ nás nevidí. Dobre. Mohli by sme ísť ťažiť. Ja idem ťažiť. Rýchlo. Toto si spravíme kamennú lopatu, lebo... Viem, som lenivý, to musíte uznať. Tým, že si robím ešte lopatu, to trvá, neviem, či dlhšie, alebo čo. Nie, ja nebudem robiť schody, či? Počkaj. Koľko mám dreva? Dobre, tak nemusím robiť schody. To tak vychádza. Jej, počkaj, my už sme tu. Dobre. Ja idem pod seba ťažiť. Viem, je to zlé pravidlo. Nemá sa to robiť. Ale idem pod seba ťažiť, lebo mám X-ray, tak všetko vidím. Nice, máme. Iron nepotrebujeme. Tak to si to povedzme. Co to vidím tu? Kejvku. Au! Sme tu. Poď, umri. Ňom. Au. Yes. Čakaj, že nemôže ísť. Nie, nemôže tuším ísť. Počkaj, ja si tu spravím radšej zábranu. Oh! Dobre. Spravím si tu zábranu. Idem si to dať späť, tak. Dobre, prepáčte, že máme za menšie zdržanie. Ale fakt to nič nevidí. Nie, vlastne, počkaj, to je zakázané. Teraz ste nič nevideli. Ok. Nič ste nevideli, fakt nepozriem sa. Zakázané vlastne toto robiť. Čiže ešte raz. Dobre, nič nebolo vidieť. Ale prepáčte za zdržanie. Toto je také zdržovanie. Dobre, môžeme ísť ďalej. Super, ale mne sa to páči, tých 100 FPS. Bola takáto, tak som tuto mal napísané, že 800 FPS. Pre mňa je to tak veľa, 800 FPS. Až to nie je možné. Dobre, ale poďme ďalej. Dobre. Creeper. On ma videl? Alebo čo? Dobre. Ja sa teraz ničím neriadím. Oh. To bude menší problém. Musím si dobiť hápka. Nice, dobre. Čiže... Dobijem si hapka a pôjdem. Alebo ne, nepôjdem. Ale dobijem si tie hapka. Dobre, takže napríklad dáme si tu furenskú. Vypečieme si masíčku. Maso. Dobre, zatiaľ povyhadzujeme hentému creeperovi, čo nepotrebujeme. Že nepotrebujem toto. Au. To bolo. Jest furenská v pôde. To je dosť hlavné. Dosť. Jakože. Takže takto. Tam vidím diamanty. Prepáčte, jaj, ja som sa
Nie, že zlako, alebo jak to... Ne, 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 ne. Fú, dobre, dobre. Ja toto nedávam. Ne, na čo som tu zabudoval cestu, keď je to ešte toto. Dobre, nice. Ideme sa najesť teraz. Čakaj, toto zničím. Ne! No tak. Tak nič teda. Tak, dobre, a teraz sa najeme. Myslím, že môžeme ísť ďalej. Čakaj, nikdy nekop túto pod seba, ale risk je zisk, ale aj veľká strata, no predsa len. Ale ja idem pre diamanty. Kde sú diamanty? Hej, môžeš sa mi tam načítať čank? Hej, vidím tam čierno. No dobre, to je jedno, môžeme ísť ďalej. Tuto niekde som videl diamanty. Hej, ale toto je toľko lávy, inak obával som sa, že tu nebude vidieť lávu. Toto by sa tu teda nehodilo, ani kejvky. Lebo ja som toto ešte vtedy nepoznal. Dobre, do týchto 2 minút musíme nájsť diamanty a ja už ich tam v diaľke vidím. Dobre, takže môžeme ísť tam. Jaj, poď už. A tam vidím ďalšie diamanty. Bol som v kreatívu. Mám ešte jeden taký svet a tam som naťažil... Nie, že naťažil, lebo ja som ich zničil vlastne. Yes, ďalšie diamanty. Aj tam sú diamanty. Tam som naťažil tak strašne veľa tých diamantov. Jakéby hentie diamanty, tieto, tamtie tuším a možno aj tamtie. Neviem, či je to vidieť. Hej, prečo toto sa mi nelúbi, keď je tu toto je akože čierno úplne. To, z toho nemám moc dobrý pocit, ale my môžeme ísť ďalej. Nie, mne tu padá furt toto. Mne tu padal... jest, toto je kejvka. Mne tam padal gravel. Dobre, nájsť, môžeme ísť oveľa rýchlejšie k tým druhým diamantom. Musíme dať do tohto videa ešte tie druhé diamanty. Počkaj, ja som si ich nezrátala, ani koľko ich bolo. To je v... A to sa... Nevyplatí si ich nezrátať. Dobre. Toto je celkom ľahké. Nice. Nice, sme tu. Takže diamant. 9 diamantov, nice. Dáme aj hentie diamanty. Ja si verím. Vy mi, veríte mi tiež? Jak to, že je tam len jeden ten, jak sa volá? Jeden kol. Hen tam, však tam by malo byť viacej kolov. Ale no to jedno. Rýchlo, 36. Dobre, za chvíľu už končím. Ňam, poď. Musím všetko vyťažiť. Yes! Yes. Tak to je diamantov teda. Yes, dal som to. Takže, ak sa vám tento diel ľúbil, dajte like, odber, sledujte ma naďalej, čaute. A ja sa s vami lúčim s týmito diamantmi. Čaute!